Ja som Jakub. Čaute, ja som Hodok Vlog. A toto je vlog. Vlog pred zápasom. Pomočka futbalom. Tak. Vidíte, mám troška suple. A som ostriehaný. Ježiši Maria. Ježiši, ja som sa vás mykol. Pre Boha. Nestrašte ma. A budem hrať za Dudnice proti Levice, ale bude to strašne dobrý futbal. Takže... Počkajte.